Type Hostanut Nakey. Mačiatka, musím vám spraviť peliečky. Mačiatka, Mačiatka! Stop! Soňka, poď sem. Soňka. Ja budem mať svoju. Ja som Zoe. Ja som Ksojinka. Nie, ty budeš mať tam a ja budem mať sem. Ja som Ksojinka. Ja budem mať... Ale ja chcem mať tam. Tak si opresuň. Nevadí, budeš to robiť. Mňa daj sem, kde som ja chcem byť sem. Ok, tak môžeš spať tu na hoci, kde ty môžeš spať. Nie. Už nemám žiadne poplň. Ok, idem. Mačiatka, idem iba na nákup po ďalšie. Ešte sem. Takto. Môže? Ja budem mať sem. Spoločne náš. Nie, to nebude spoločné. Bude. Dobre. Roztiahli. Dobre, my ideme spať a ideme sa ráno zosrať, hej? Ráno sa zosereš, hej, sľubuj. Hej? Ráno sa zosereš. Dobre, no. Nerob. Ty si. Havo. Idem. Ešte Zoňka, ešte To nemám. je retard. Ja som Ksojinka. Hovorím Zoňka, idem ešte po ďalšie, aby som ti mohla spraviť A poď peliešek. som nech vypadne. Ale Nie, my budeme, hej. Nie, my so Zoe máme spoločný. Daj nejaké vakuše. A že to nemám také. A môžem hoci čo robiť? Jak to mám zadať? Čo zase robíte? Tento ma bije, ale Tento ma ťa nebije. Keď ho nebudeš provokovať, tak ťa Však nezabije. som ho iba prepínali. A nechajte tie zvere a toto frasy na pokoji, lebo minule bolo zlomené. A Dobre, nebudem ale si musíš zatvoriť dvere. Toto s tým točí. Ja nie. No, Reuško, ty? Jaké je toto heslo? Netreba to si točí, lebo prasne. noci točí. Mama v noci točí. Mama. Musím ísť za otcom. Ja som Ksojinka. Soňka, prestaň. Soňka! Soňka. Fizi dal nové video. Tak nepozrie. Teraz si mačiatko, tak nemôžeš. Mačiatka, máš Môžem si kúkať zabrať TikTok? tvoj mobil a A pozerať. môžem kúkať TikTok? Mačiatka, Dobre. môžeš kúkať. Dobre, ja idem kúkať toho fyziku. Tak kúkaj si čo. Idem hľadať. Ale tak to som videla. Videla. Počúvajte, mám mačiatka! No, Kto bude chcieť, môžeš spať tu na u mňa. čo? Alex, môžete tu nás, kto bude, koho toto vyberiem, tak to nám môže ísť spať ku mne. Ale No, koho nechce. vyberiem? Ja chcem kúkať o Ataka. Desivé hry. A musíš si zobrať svoje mobily a všetko. Si najsilnejší. Mačiatka, Dorýchum, asi si... Opola sa mi vypnúť. Opola, hej? Ale hovorí ti, že opola sa mi vypnúť. Nevím, si nebol vreckovky. Ja mám alergiu z toho veľkého stamania kosily. počúvaj ma, čo som povedala, že môže spať pri mne. Musíte sa dohodnúť. Nie, ja dám ententíky, okej? Musí prísť ešte Zoe.
volím, to je moje prejmy.